Tak jo, tak začneme. Dobrý den všichni, vítáme vás v rámci našeho dalšího webináře na téma vlastně Samby, naší platformy marketingové automatizace. A vlastně dneska to bude o AI agentech, jakým způsobem my rozumíme světu AI agentů, jakým způsobem vlastně, řekněme, implementujeme tyto funkcionality, co to všechno změní, co to všechno jako vám vlastně usnadní a jakým způsobem se vlastně budeme bavit o tom, že do budoucna jak budete řešit vlastně obecně kampaně z našeho pohledu, jak si myslíme, že se to bude vyvíjet. Dneska ten webinář vlastně se bude skládat ze dvou částí. Já mám na starosti, to znamená David Vyskočil, jsem zakladatel vlastně společnosti Samba, nebo Dev Solutions, která vlastní společnost Sambu. A budu mít na starosti první část, kde bude taková obecnější, řekněme, přehled ohledně těch e-agentů, jak my tomu rozumíme z pohledu Samby, ale pozval jsem si vlastně i pana Štefana Jacáka, což je CEO, zakladatel vlastně INK Media, což je agentura, která se právě specializuje na implementaci těchto nových trendů a využívá už ty základy v Sambě, které jsme pokložili a které budeme dál pokládat k tomu, aby ty agenty prostě správně fungovaly v celkovém ekosystému Samby a Dobrý den. marketingu. Dobře, tak jo, takže moje první část, jinak co se týče vlastně organizace, v okamžiku, kdybyste chtěli mít jakýkoliv dotazy, tak se prosím ptejte a vlastně v průběhu, respektive po konci toho webináře, po konci webináře znamená teda vlastně po konci naší prezentací, si případné dotazy projdeme a odpovíme na ně. Tak ve své podstatě začneme, proč vůbec jako řešíme AI agenty? Protože všechno kolem nás, co se týče vlastně marketingu, propagace a podobně, se zásadním způsobem mění a za poslední rok a půl prostě zásadně jako změnilo a do budoucna velmi se změní. První třeba příklad, který bych chtěl rád tady uvést, je, že od dneška zhruba za 3 roky se předpokládá, že většina nebo víc trafiku, který bude chodit na vaše stránky, bude z různých vyhledávačů typu ChatGPT a řekněme AI-driven nástrojů, než z Google, z generického searche. To je z našeho pohledu poměrně, i z vašeho pohledu marketérů, poměrně zásadní informace, protože samozřejmě vlastně dojde k tomu, že se vám začne snižovat velikost příchozího trafiku z placených reklam. Už teďka vlastně Google nasadil také AI overview, to znamená vlastně, když hledáte nějaký termín, tak vám to udělá sumarizaci toho daného tématu a v okamžiku, kdy ta sumarizace vlastně se zobrazí na stránkách toho vyhledávače, tak klesne zhruba o 60% míra prokliků dalších vlastně souvisejících linků. To znamená vlastně tohle tím způsobem jako zásadně ovlivňuje budoucí trafik a budoucí schopnost získávat vás nějaký generickou návštěvnost mimo nějakou placenou zónu. Samozřejmě, co se týče vlastně těch AI overview v rámci Google, tak zde vidíte vlastně ten vývoj z pohledu nás, jakožto řekněme retailového nástroje nebo nástroje, který se zaměřuje vlastně na retail, tak ten trafik bude čím dál tím víc vzrůstat, co se týče těch AI overview. To znamená, že čím dál tím častěji se bude zobrazovat ten přehled těch informací, které souvisí s vaším hledáváním. To znamená, že čím dál tím víc pro vás bude klesat míra proklikovosti z generických návštěvností. Je to poměrně velký problém, už teďka vlastně je to velký problém. Například vlastně jsou společnosti, které říkají, že v okamžiku, kdy jsou zařazeny jejich, řekněme, dotazy, které dřív generovaly, dá se říct, jako bezplatný trafik, generickou návštěvnost, a vlastně v okamžiku, kdy se začalo zobrazovat toto overview, tak jim zásadně klesl proklikovost a museli investovat ty společnosti do výrazně generičtějších klíčových frází, slov a podobně, což zvyšovalo znova náklady na akvizici nových zákazníků. Takže dá se očekávat, že akvizice vlastně nových zákazníků do budoucna bude mnohem dražší, než je doposavat, ale na druhou stranu ti, kteří vlastně budou získaný, tak velmi pravděpodobně ta kvalita té příchozího trafiku bude výrazně vyšší. To se uvidí.
Tak, tohle všechno znamená pro nás, jakožto z pohledu, řekněme, platformy, která se zabývá optimalizací marketingových strategií pro e-commerce firmy a retail firmy, poměrně velkou výzvu, protože vlastně celkový ekosystém tímhle tomu se vlastně změní. Ekosystém získávání dat, zpracování dat, ale zejména i tvorby marketingových kampaní pro vás. A my samozřejmě v rámci Samby na to reagujeme a budeme vlastně se dál, jako řekněme, v tomhle části posilovat. Tak z našeho pohledu, co se týče vlastně té, řekněme, aplikační změny, tak dojde k přesunu od, řekněme, marketingu, který je automatizovaný na základě nějakých scénářů, flow a podobně, to znamená vlastně z automatizace marketingu, dojde k tomu, že celá éra se přesune respektive celá ta aplikace se přesune do nové éry systémů, které budou aktivně řídit s vámi, možná, aby vám nějakým způsobem pomohli, napověděli, systém mikrosegmentů, to znamená vlastně audienci, které budou extrémně malé, nízké, ale plně a zásadně vlastně přizpůsobené, co se týče té komunikace. Co si pod tím představit? Teď aktuálně, když si představíme, jakým způsobem funguje, řekněme, e-commerce marketing v rámci retenčních aktivit, v rámci Samby, a případně dalších nástrojů, tak typicky máte nějaké zadání, které prostě dostanete, případně prostě navrhnete, vytvoří se nějaká šablona, myslím tím teďka mailová šablona, kterou potom validují lidé vlastně z copywritingu, případně grafici, marketér potom následně znova to vlastně odsouhlasí a v ideálním případě se stane to, že ta šablona jako taková je zacílená na vícero základnických segmentů díky segmentaci, ať si vyberete manuálně, případně použijete nějaké funkcionality, které vlastně vám usnadní, řekněme, cílit na zákazníky. A ta samá šablona, kterou jste si na začátku vlastně vytvořili, tak potom přes nějaké dynamické pole, v případě použijete personalizaci, se vlastně následně přizpůsobí tomu danému člověkovi z toho daného segmentu. To je takový, řekněme, ideální stav z našeho pohledu teď, který platí dnes. Typicky to vlastně funguje tak, že ten marketér vytvoří jednu tu šablonu, se segmentací až tak moc jako nepracuje a potom doufá, respektive tady vlastně nastaví nějaký ty personalizační bloky a doufá, že každý z těch zákazníků dostane ten content, který pro něj je nejvhodnější. To je spíš takový jako reálný scénář z toho průběhu. Tak, tohle to se zásadně změní. A nezmění se to tak, že by najednou ti jednotlivé lidi, kteří jsem jako zmiňoval, tak nebyli potřeba. Ba naopak my si myslíme, že budou potřebovat ještě víc všechny ty role, které jsem teďka zmiňoval, marketéři, designéři, včetně copywriterů. Ale co se jako zásadně jako změní, je, že ve své podstatě s novou kampaní, s novou strategií, s novým, řekněme, požadavkem nebudete začínat jako od nuly, ale budete mít jako víceméně 80% veškeré vaše práce předpřipravené a budete dál využívat, spíš jako kontrolovat, doplňovat a rozšiřovat ten generický, řekněme, předpřipravený content, který pro vás bude v rámci kampaní už hotový. Tak, ještě než vlastně potom ukážu, jakým způsobem to bude fungovat, právě věříme tomu, no myslíme si, že hybnou změnou těchto velkých, jako řekněme, přerodových změn budou právě AI agenti, co pod tím jako chápeme. Pro nás AI agent je sada funkcí, která řeší specifický problém a to takovým způsobem, že řeší, jako řekněme, samostatně. To znamená, specifický problém může být třeba nějaký klasický prompty, to znamená vlastně najdi mi všechny lidi, kteří něco, případně definuj mi kategorii, která aktuálně klesá jí prodeje, aby jsme ji znova posílili a podobně. To jsou generické, jako řekněme, vstupy. A následně vlastně ty AI agenti, což jsou jako funkcionality, které vlastně to vaše zadání vezmou, přeloží si ho, rozdělí si to na jednotlivé úkoly. Ty úkoly potom budou posílat do dalších takových podobných jako aplikací, respektive agentů, to znamená funkcionalit. A ve finále vlastně dojde k tomu, že realizují tu práci pro vás a vrátí vám výsledek. Takové funkce budete z našeho pohledu velmi často využívat a už teď aktuálně jsme třeba v rámci Samby integrujeme některé z nich a první takové, řekněme, kroky, které přesně ten ekosystém budou následovat. Takže jak to bude vypadat
s vaší prácí třeba v Sambě, ale myslím si, že kdekoliv jinde do budoucna, tak to znamená, jakým způsobem AI agenti rozšíří vaše možnosti. První krok bude, že když dostanete prostě do budoucna nějaké zadání, tak si necháte to zadání zpracovat nějakým, řekněme, analyzérem trendů. Případně ten samotný analyzér trendů vám navrhne, jaké kampaně by bylo dobré sledovat a jaké kampaně by bylo dobré spustit. Vy jako třeba marketér si řeknete, ano, to nám dává smysl, to smysl dává, toto ne, toto ano. A následně se vlastně pustí další část, kde už budou vlastně čekat další dva, řekněme další dvě funkcionality, zase řekněme AI agenti. Jeden vám bude tvořit šablony, z našeho pohledu vlastně dojde kompletně změna v rámci, no, dojde k zásadní změně při tvorbě marketingových šablon, typicky jako mailových šablon. A budete mít samozřejmě prostě i nějakého agenta, který bude správně natrénovaný vlastně díky nebo respektive spíš na vaši nějakou tonalitu značky, hlasu, myslím tím vyznění, který vlastně nastaví copy pro vás. A následně vlastně lidé, kteří vlastně jsou odpovědní za tyto oblasti, to znamená jak grafik, tak copy, odsouhlasí, že to je v pořádku. Případně samozřejmě vlastně to bude jeden člověk, který řekne, ano, je to v pořádku celé. A budou potom následně vlastně další agent, další funkcionalita, která vytvoří follow-upy. To znamená, každý zákaznický segment má trošku jiný chování, na základě toho se dynamicky vytvoří follow-up e-maily a samozřejmě bude potom následně další agent, který vytvoří nějakou, řekněme, omnichannel orchestraci, to znamená vlastně propíše tu samou informaci do dalších marketingových kanálů mimo e-mail marketing. Třeba typicky může být Meta, vytvoří třeba i sety PPCček a podobně. To znamená, z našeho pohledu se úplně změní způsob toho, jak se bude vyvíjet práce marketéra do budoucna. A spíš než, řekněme, prostě v rámci práce nějaké velké aplikace, spíš to bude kombinace setu různých utilit, funkcí dohromady a vzniknou něco, čemu my zatím tady technicky a pracovně říkáme Samba Blueprints, což jsou jako nějaké návody, předdefinované scénáře, jak řešit nějakou určitou danou situaci. Retenční scénář a podobně, která bude vlastně set propojených mikrofunkcionalit právě těch e-agentů, který vám budou předpřipravovat content pro to, abyste ho validovali, odsouhlasili a samozřejmě potom jako aplikovali. Myslíme si, že v rámci Samby, že tohle je vlastně budoucnost rozvoje celého, řekněme, retail marketingu nebo e-commerce marketingu, tak, aby vlastně vaše práce byla posílená právě těmi automatizací a funkcionalitama, které se začínají objevovat a vlastně jsou jako takové dostupné. Tak, co se týče vlastně budoucnosti pro nás, jako třeba pro aplikaci, tak mění se kompletně všechno, nejenom práce vlastně vás jako třeba marketérů, ale i nás jako aplikace. Je velmi pravděpodobný, že ten obchodní model, který aktuálně máme do budoucna, nebude úplně udržitelný ve smyslu toho, že by byly velké aplikace, kam prostě si budete přihlašovat. Spíš to bude velká sada různých funkcionalit a dokážete si vytvořit vlastně samostatně ty funkcionality, které budete potřebovat. Tak, teďka bych aktuálně předal slovo kolegovi Jacákovi, který vám ukáže praktický případy použití a návrh vlastně jednotlivých funkcionalit třeba i v Sambě. Dobrý deň, prajem. Ďakujem veľmi pekne, David. OK, tak poďme rovno teda pustiť sa do tej prezentácie. Možno v skratke len o nás. V zásade, kto sme? Sme agentúra Ink Media z Košíc. Aktuálne už máme pobočku aj v Prahe. Tu sme v podstate úspešne založili niekedy začiatkom leta. Sme na trhu už od roku 2018. Sme členom Visibility 360 Group, ktorá má viaceré agentúry v ekosystéme. Každý sa venujeme konkrétnym záležitostiam. My sme si v podstate aj kvôli nejakým historickým našim skúsenostiam vybrali fokus primárne k e-mail marketingu, ktorý sa postupne potom transformoval viac k omnichannel marketingu, čo v podstate znamená, že sa veľmi veľa fokusujeme okrem e-mailu samotného aj na SMS-ky, rôznych chatbotov typu Messenger, WhatsApp a Instagram napríklad.
No a následne vlastne aj veľa sa venujeme webovej personalizácii, ktorá extrémne ovplyvňuje to, akým spôsobom vieme získať kontakty a popri tom, keďže nemáme problém ani s B2B, ani s B2C segmentom, tak v zásade riešime aj často mnohým klientom B2B outreach kampane, čiže tzv. Direct maily. No a veľmi veľa, hlavne v e-commerce, používame Sambu. Máme rôznych klientov v portfóliu, s ktorými spolupracujeme. Máme bohaté skúsenosti, takže takto v skratke za nás. No, čo sa týka témy a AI agentov, chceme sa určite ako v tomto smere chytiť tej vlny. Je to pre nás z nášho pohľadu veľmi dôležité, vidíme tam viaceré príležitosti a o tých dneska budeme rozprávať. Samozrejme aj tí AI agenti ešte nie sú úplne v takej fáze, že by sme mohli to nazvať nejakým hotovým riešením. Skúšame rôzne záležitosti aj mimo email marketing. Dneska budem primárne spomínať to, čo máme otestované, čo v zásade je aj trošku súvisiace, ale aj v zásade je aj trošku off topic, ale každopádne všetko so všetkým súvisia. To najdôležitejšie je, že je určite dôležité pre nás, aby sme týmto trendom išli a je tam veľa zaujímavých príležitostí. Ako vlastne sa my nazeráme aktuálne na tých AI agentov a aj z pozície nejakého praktického využitia, tak za nás je to vlastne nejaký digitálny kolega alebo zamestnanec, na ktorého sa môžeme spoľahnúť 24/7. A vidíme tam aktuálne v dnešnej dobe príležitosti na, povedzme, že asi troch úrovniach. Hej. Prvá úroveň je automatizácia procesov, ktoré už dnes sú zabezpečiteľné v zásade cez platformy ako napríklad Make, N8n, Zapier a mnohé iné ďalšie platformy, ktoré existujú na tejto automatizácie. Potom manuálne riadenie, ktoré v zásade prináša aj pojem MCP serverov a podobných záležitostí, kedy napríklad ChatGPT alebo Claude sa napája na nejakú konkrétnu aplikáciu, kde my vidíme obrovský potenciál a tiež to testujeme, ale stále to riadíte vy cez prompty, pracujeme s tým, hráme sa s tým, no a potom generálne využite AI, hej, pretože AI nám umožňuje v podstate šetriť ten čas. Čo sa týka automatizovaných AI agentov, zatiaľ v zásade riešenie, ktoré nám najspoľahlivejšie prináša výsledok, je síce pomimo sektor, o ktorom sa teraz bavíme, ako email marketing a podobné záležitosti, ale šetrí nám to čas v zmysle meetingov s klientmi, kedy máme v zásade namapovanú automatizáciu, do ktorej keď nahráme audio nahrávku, napríklad po stretnutí s klientom, alebo po porade, alebo prípadne nejaký sales meeting, tak vieme túto nahrávku v zásade cez e-mail poslať tomu danému do tej danej automatizácii, ktorá urobí transkripciu, vytvorí nadpis, vytvorí názov toho projektu, nastaví štruktúru poznámky podľa pokynov, podľa promptov a následne to pošle naspäť človeku, ktorý ten e-mail pôvodne poslal. A funguje to super, ani to nebol nejaký obrovský bolhlav, aj keď pár hodín to zabralo nastaviť. A to sú nejaké také, nazvem to, že zatiaľ ranné verzie nejakých zjednodušovákov takej tej regulérnej roboty. Potom následne čo určite testujeme, sú vlastne nejakí tí manuálni, ja to nazývam AI agenti, ktorých v podstate potrebujeme výrazne viac riadiť ešte my a rozmýšľať nad tým, ako ich využiť. A to je konkrétne, keď prepájame napríklad ChatGPT s nejakou už existujúcou platformou. Tam primárne ako keby máme vytestované, že sme zatiaľ schopní potenciálne generovať newslettere už aj s contentom cez rôzne prompty.
Tá limitácia, ktorá ale tam je, že zatiaľ sa nám to nedarí riešiť v rámci nejakých drag and drop builderov tých aplikácií, ale v zásade je potrebné sa fokusovať dosť radikálne na iba HTML šablóny, čiže je potrebné viacej pracovať s kódom, čo na jednej strane v zásade nie je až taký problém, ak teda ten projekt je jednoduchší, keď sa bavíme z pozície klienta. Na druhej strane je to už určité šetrenie času, ako záležitosti poskladať, a máme vytestované, že sme schopní vytvoriť content a newsletter, nejaký draft s doplnením toho contentu do takejto HTML šablóny. Čiže je to super. Očakávame, že teda budúci rok takéto záležitosti budú vyvinuté a posunuté určite na ešte vyššiu úroveň a na efektívnejšiu prácu. Rýchlejšie a jednoduchšie reportovanie nám prináša takáto možnosť, pretože v zásade cez jeden prompt sa dokážeme zistiť informácie o konkrétnych kampaniach, ktoré sa odoslali, alebo vytiahnuť dáta za celý mesiac a pekne ich rovno štrukturalizovať do nejakého layoutu, ktorý si setneme s GPTčkom. Tvorba segmentov a automatizácií cez prompty je tam tiež na mieste, ono to funguje. Samozrejme s chybami, ale dá sa už s tým v podstate hrať, takže je možné krásne tvoriť segmenty na základe pokynov a nápadov, no a samozrejme aj nejaké štruktúry a automatizácií. Keď pôjdeme ďalej, tak čo sme určite testovali aj v rámci Samby, tak skúšali sme v podstate využiť ich funkcionalitu, ktorá vlastne umožňuje stiahnuť HTML šablónu priamo z ich ekosystému alebo JSON súbor. A tým, že my máme veľa klientov, ktorí majú viaceré jazykové mutácie, tak sme hľadali riešenie, ako v podstate si zjednodušiť život. No a zatiaľ výstupom je, že sme schopní vďaka GPT, ale aj vďaka iným AI toolom v zásade tieto šablóny, konkrétne HTML šablóny, sme schopní v podstate importnúť do AI aplikácie, urobiť preklady daných šablón a následne ich importnúť do konkrétnych jazykových mutácií v Sambe. S HTML verziou to funguje pomerne spoľahlivo. JSON verzia má svoje muchy, niekedy to funguje lepšie, niekedy horšie. Výhoda toho JSONu je, že vlastne vám umožňuje rovno ten drag and drop builder mať k dispozícii. Pri HTML verzii treba myslieť na to, že tie obrázky sa nepreložia a treba ich v podstate potom cez kód meniť, čo nie je zase nejaká raketová veda, ale na druhej strane je tam určitý čas, ktorý človek tomu musí venovať, aby to bolo úplne v pohode. Čiže s HTML-kom sa ľahšie pracuje, a to je v podstate aj poučenie z predošlého slajdu, že s HTML verziou je zatiaľ jednoduchšie pracovať. Uvidíme, čo prinesie čas. Možno, že drag and drop buildere aj časom zmiznú z takýchto nástrojov a budeme viacej pracovať s kódom, pretože už to nebudeme ani vnímať ako kód, preto nakoľko sa o všetko postará tá umelá inteligencia. Ďalšie riešenia, ktoré používame a ktoré nesúvisia priamo so Sambou, ale súvisia vlastne s robotou, ktorá sa v tej Sambe robí, a to je v podstate tá tzv. Kreatívna robota. Tým, že vo firme potrebujeme ľudí, či už grafikov, alebo potrebujeme copywriterov na to, aby sme doručili ten správny výsledok klientovi, ktorý očakáva, tak začíname uvažovať aj nad tým, ako v podstate dokážeme šetriť čas možno aj v tomto smere. A konkrétne, aj keď Notebook LM sa možno nepovažuje za nejakého
AI agenta, tak aj z formulácie samotnej aplikácie to môžeme nazvať ako AI thinking partnera, čiže aj keď vyslovene nie je v kategórii AI agentov, tak je to skôr taký AI thinking partner, do ktorého vy viete loadnúť kopec zdrojov, s ktorými môžete pracovať. A poviem príklad, u nás vidíme tam obrovské šetrenie času na tvorbe kontentu, nakoľko povedzme, že klienti, s ktorými robíme už viac ako rok, alebo aj pol roka, alebo 3 mesiace, tak v zásade výstupom teraz každého jedného mesiaca je niekoľko napísaných newsletterov. Tie newslettere majú dlhší, kratší text, nejakú formu, nejaký predmet, nejaký prehíder, obsah a tak ďalej. A to všetko my väčšinou máme uložené v nejakých Google dokoch, ktoré nám tí klienti schvaľujú a potom to nahádzujeme do Samby. Tam zatiaľ úplne veľa ušetriť času nevieme s tým nahadzovaním, ale kde vieme ušetriť čas, je v zásade napísať už ten content na základe minulého contentu, čo je super. Čiže sme schopní vygenerovať nejaké redakčné plány na základe minulých dát, dokážeme vygenerovať nové newslettere na základe minulých topikov, vieme vďaka tomu efektívne recyklovať topiky, môžeme využiť iný AI tool, napríklad Perplexity na nový research, ten dokument ako PDF-ko vložiť do notebooku LM a tým pádom si doložiť do tej štruktúry nejaké ďalšie informácie, z ktorých môžu vzniknúť tie newslettere. A veľmi pekne ten notebook LM dokáže dodržiavať vlastne náš systém práce, čiže my keď máme nejakú formu, cez ktorú komunikujeme v ktorej komunikujeme ten obsah, tak v zásade jednoduchším spôsobom a dokážeme získať ten želaný výsledok. Kde my vidíme ako obrovský potenciál je, že keď dokážeme na kontente ušetriť nejaký čas, tak potom následne v ďalších krokoch dokážeme venovať tomu klientovi inde tú pozornosť. Hej? Čiže nás ako marketingovú agentúru aktuálne v tejto dobe AI vnímam ako v podstate firmu, ktorá vďaka AI môže šetriť čas pri, povedzme, kontente, grafike a nepoviem, iných neproduktívnych činnostiach. Content a grafiku by som síce nedával do kategórie tej neproduktívnej činnosti, lebo je to pekná kreatívna robota, ale v zásade keďže sa tu bavíme vždy o biznise, hej, nerobíme to zo srandy, nerobíme to v podstate z nudy, robíme to kvôli tomu, aby klienti zarábali peniaze, alebo aj my samotní zarábali peniaze, tak môžeme nazvať, že tieto činnosti sú, že vyslovene samotná činnosť neprináša ten výstup, tie peniaze a tým pádom máme väčší priestor venovať fokus na stratégiu, na tie nápady, na ten idea making a to následne ovplyvňuje tie výsledky a tie procesy, hej, ktorým sa venujeme. Čiže my vnímame našu rolu ako v rámci marketingovej agentúry ako vyvíjajúcu sa smerom k segmentom, kde primárne budeme riadiť tých AI agentov, kde ušetríme čas. Budeme vedieť vyprodukovať väčšie množstvo kontentu, väčšie množstvo vizuálov, templateov, grafík a rôznych automatizácií, už nejak vopred možno alebo automaticky zasegmentovaných a my sa primárne budeme fokusovať na tú stratégiu, na tie nápady, na tú kreatívu a na tie aktivity, ktoré dokážu priamo ovplyvniť výsledok, čiže a priniesť peniaze. Zároveň vidíme veľkú perspektívu a potenciál aj pracovať tým pádom u nás vo firme s výrazne seniornejšími generalistami, čiže prináša to aj zmenu v agentúrach z môjho pohľadu aj v tom HR, kedy budeme si môcť dovoliť mať možno menšie množstvo ľudí, ale na druhej strane výrazne seniornejších, ktorí budú fokusnutí na širšie spektrum. Hej? Čiže nie je úplne vyslovene udržiavať tú
rolu v minulosti typu ja som iba grafik, nič iné nerobím, ja som iba copywriter, nič iné nerobím, ale som v podstate stratég, ktorý sa vie zamyslieť nad každou jednou oblasťou a doručiť efektívnejšie výsledok klientovi a mám za sebou kopec skúseností, vďaka ktorým to dokážem delivernúť. A tamto AI nám naozaj dokáže brutálne pomôcť. Zároveň to prináša aj možnosť zvládnuť viac projektov, čo v podstate z biznisového hľadiska je určite super. Zároveň som sa aj zamyslel nad tým, lebo niekto si môže položiť otázku, že s príchodom AI, na čo vlastne vôbec by sme potrebovali spolupracovať s agentúrou, keď sú tieto možnosti už v podstate pomerne pokročilé. Tak ako som spomínal v predošlom slajde, ja vnímam spoluprácu medzi klientom a agentúrom ako niečo, čo sa môže ešte vyvinúť do hĺbšieho partnerstva, či partner, na ktorého sa môžete spoľahnúť, že nájde pre vás vždy to najlepšie riešenie a najefektívnejšie riešenie, nad ktorým nemusíte vy ako klient premýšľať. A môžeme byť v roli konzultačného partnera, čo môže byť v podstate tá možno lacnejšia úroveň, alebo povedzme, že časovo pre niekoho efektívnejšia. Zároveň ale môžeme byť ako agentúra v pozícii implementácií AI riešení, kedy povedzme, že všetkých tých AI agentov, s ktorými my denne pracujeme, vieme implementnúť do firmy a môže to potenciálne klient si sám používať, alebo partner, ktorý aktívne rieši všetky tie technologické, strategické a kreatívne procesy skrz AI a v podstate generálne na dennej báze alebo týždennej báze a potom samozrejme v rámci tých mesačných spoluprác. Vízia na rok 2026, očakávame určite obrovskú transformáciu v rôznych túloch, vyššiu efektivitu v denných pracovných procesoch, čiže tak, základná povinnosť je určite z našho pohľadu edukovať sa na týždennej báze, čo už robíme pomerne dlhšiu dobu, odkedy AI prišlo. Samozrejme testovať. No a potom očakávame, že pribudne určite väčšie množstvo automatizácií cez AI agentov v existujúcich túloch. Čož je vlastne aj prípad Samby, ktorá v podstate prinesie a prináša nové možnosti, ako efektívne pracovať. OK. Čo sa týka Samby, ako nám AI už pomáha roky, tak tu som chcel vlastne pre vás hrnúť aj niekoľko takých tých inteligentných funkcií, ktoré máme radi v Sambe. A ja som si ich tak len veľmi familiárne nazval mini AI agentmi, pretože oni v podstate sú určitým agentom alebo robotom, ktorý už v podstate nejaký čas za nás rozhoduje alebo robí určitú aktivitu. A to sú konkrétne možno mnohým familiárne funkcionality ako autopilot, ktorý sleduje trafik na stránke a na základe dát vlastne vytvára kategórie, ktoré odporúči alebo navrhuje určitým konkrétnym skupinám ľudí v databáze, ktorú vlastníte a potom následne automatizovane, či už na týždennej, dvojtýždennej alebo mesačnej báze rozposiela tie newslettere, ktoré sa samozrejme musia nami ako agentúrou nastaviť, ale potom už v zásade tie procesy idú automaticky. Čiže ten autopilot je určite veľmi zaujímavá automatizácia, kde na základe dát umelej inteligencie už dokážeme mnohé veci pomerne automatizovať a zjednodušiť. Personalizovaný výber produktov, opäť niečo, o čom už my nerozhodujeme a rozhoduje o tom umelá inteligencia za nás a v podstate deliverujeme vďaka tomu rýchlejšie produkty zákazníkom ten správny moment, ten správny čas a dostávajú tie produkty, ktoré ich zaujímajú, čož zefektívňuje alebo teda zvyšuje pravdepodobnosť, že ten zákazník sa dokáže efektívnejšie rozhodnúť a rýchlejšie, má lepší pocit z toho newslettera a má určite väčšiu chuť minúť tie peniaze tým pádom u vás. Inteligentné cielenie je ďalšia zaujímavá vec, kedy
síce my rozhodujeme o tom, čo chceme delivernúť, ale na druhej strane už tá umelá inteligencia nám povie, OK, to, čo chceš delivernúť, vieš delivernúť na týchto ľudí, lebo na týchto to dáva najväčší zmysel. Čiže je to opäť ďalšia veľmi zaujímavá vec, ktorá nám už pomerne dlhú dobu pomáha. Automatická segmentácia databázy je ďalšia úžasná vec, ktorá v podstate je skvelá v tom, že už len tým, že prepojím e-shop so Sambou, vlastne sa mi automaticky zasegmentuje tá databáza. A to sú potom rôzne RFM modely, alebo prediktívne modely, alebo bonita, prípadne také tie štandardné záležitosti, na ktoré sme možno zvyknutí z rôznych iných sektorov. Je to určite veľký zlepšovák alebo zjednodušovák práce, pretože v iných nástrojoch často tieto segmenty človek si musí tvoriť sám, alebo v minulosti sme si tieto segmenty museli tvoriť svojpomocne a tu dokážeme ušetriť naozaj kopec času. Efektívnejšie automatizácie. Veľa ľudí je samozrejme vedia o tom, že existuje nejaká opakovaná objednávka, nákupný záujem, košík, ale keď do toho vstupí AI, tak už o určitých veciach rozhodovať nemusíte. Hej, napríklad nákupný záujem je automatizácia, pri ktorej vôbec my nerozhodujeme, kedy to ide. My len vieme, že keď nejaký zákazník z databázy príde na webku a začne prezerať produkty, tak potom v konkrétny deň a čas dostane newsletter. A v tom newsletteri budú produkty, ktoré videl na webe. A tým zvyšujeme podstatu, alebo teda tým zvyšujeme potenciál, že dokážeme tie produkty tomu zákazníkovi predať a správny čas sa mu pripomenúť. A to isté opakované objednávky. My už nerozhodujeme o tom, kedy vlastne tá opakovaná objednávka ako newsletter príde tomu zákazníkovi, ale AI vyhodnocuje to, kedy vlastne kedy na tú opakovanú objednávku je ten správny čas a ten newsletter sa vlastne v daných nejakých konkrétnych termínoch na základe dát posiela na zákazníka. Ďalšia vec, ktorá v podstate minulý rok a tento rok veľmi nám zefektívnila prácu, je inteligentný lead gen, kedy opäť tak ako kedysi sme do newsletterov nahadzovali manuálne produkty jak blázni a sme rozmýšľali nad tým, komu čo odporučiť, tak teraz už aj pri kedysi sme v podstate vedeli vyvinúť niekoľko odberných formulárov a dať ich na web stránku, ale boli generické a pre každého rovnaké. Tak v dnešnej dobe už vďaka aplikácii, ktorá vlastne je vyvinutá tiež Sambou, ktorá sa volá PowerPop, dokážeme sledovať trafik na webe. Sice nevieme, kto to je, či je to Joško, Petra alebo niekto iný, ale v podstate vieme ich stopu zachytiť. Na základe tej stopy vytvárame pre toho jednotlivca profil, ktorý vytvára AI, no a vlastne potom dokážeme dynamicky komunikovať v rôzne kreatívne odoberače alebo rôzne kreatívne namotávky na tie konkrétne skupiny a zvyšujeme tým potenciál získať ten kontakt výrazne efektívnejšie. A sú to veci, ku ktorým vy môžete ako keby dať rôzne pravidlá, či už vychádzať z rôznych UTM parametrov alebo z rôznych ako kanálov alebo celkovo, že ten človek prišiel z databázy a každý môže dostať niečo úplne iné. Aj na základe návštevnosti rôznych tých podstránok, ktoré tí ľudia navštívia, tak sa môže vytvoriť opäť nejaká dátová štruktúra, vďaka ktorej zobrazíme zase niečo úplne iné tomu človeku, prípadne odchádza z webu, zase niečo iné zobrazíme tomu človeku a všetko má svoj poriadok a je to personalizované a ako vravím, zvyšuje to výrazne efektivitu. Takže toto je tiež veľmi užitočná vec. Potom v podstate, čo už roky tiež máme v Sambe, je celkovo tá dátová analýza, ktorú tiež v podstate ovplyvňuje to AI. No a v podstate to, čo má Samba, je niečo, čo naozaj nedá sa vidieť len tak v hociakom nástroji, nemá to hociaký klient a je to naozaj ako
veľmi pokročilá záležitosť, kedy vy môžete analyzovať rôzne purchase frequencies, rôzne tie čárny, RFMK, viete si sledovať konkrétne kampane, viete si pozrieť vlastne vaše e-commerce štatistiky, business performance, produktový performance, forecastovať a tak ďalej. A sú to naozaj hĺbkové dáta, ktoré až dokonca na konkrétneho zákazníka viete pekne do detailu sledovať a dokáže vám to zjednodušiť tie rozhodovacie procesy v Sambe, ale nie len, lebo v podstate vy, ak napojíte na Sambu celý váš ekosystém, tak v podstate dokážete tie rozhodovacie procesy aj potiahnuť v rámci iných kanálov. Čo sa týka možností automatizácií, tak veľmi pokročilá funkcia v Sambe sú flow kampane, ktoré používame veľmi často a sú super v tom, že vy vlastne viete spojiť dokopy e-mail marketing, SMS-ky, push notifikácie a cez webhooky aj rôzne externé nástroje do jedného automatizovaného celku. A vďaka tým všetkým filtrom, ktoré Samba má, tak dokážeme krásne zasegmentovať jednotlivé zákaznícke segmenty a reagovať rôznymi spôsobmi na rôzne situácie, tak aby sme zvýšili tú efektivitu. A to je to zásadné a čo aj vlastne tá budúcnosť jednoznačne prinesie, že dokážeme vlastne cez tieto flow kampane komunikovať aj na tie externé tooly, ktoré si potom medzi sebou môžu odovzdávať ten messaging a výrazne efektívnejšie vlastne ovplyvniť rozhodovacie nejaké záležitosti toho zákazníka. Hej? Čiže tak. To je taká ukážka takej veľmi pokročilej automatizácie, ktorú sme vytvárali vlastne pre klienta v rámci celého RFM ekosystému, čiže to sú tiež veľmi zaujímavé dáta, s ktorými má zmysel pracovať, kedy všetky tie, ja neviem, pozitívnejšie RFM výstupy sme zahrnuli, tie negatívnejšie a vytvorili na každého jedného zákazníka v týchto segmentoch rôzny messaging, aby sme ovplyvnili opäť to ich rozhodnutie a dostali sa k nejakému želanému výsledku typu opäť nejaká ďalšia objednávka. A super je to, že vlastne tuto hajšak vidno, že čo všetko viete na to napájať, čiže vy viete aj reklamné systémy na to do toho celého zapojiť a tak ďalej. Dobre. Čo sa týka ešte, vrátim sa mierne k tomu PowerPopu, o ktorom sme rozprávali, tak on potom ešte má aj ďalšie funkcionality, ktoré sa dajú do vášho ekosystému zapracovať a opäť je to nejaká AI, ktorá vlastne vám v tom celom pomáha a to sú rôzne cross-sell web layery, kedy komunikujeme na ľudí konkrétne produkty alebo automatické sety. Ak vy napríklad nepoužívate manuálne sety na webe, tak sa dajú vlastne vygenerovať automatizované sety, ktoré môžete rovno už aj s nejakou zľavou komunikovať na zákazníka a zefektívniť tým jeho rozhodovací proces ešte priamo na webe. No a samozrejme, hej, rôzne ďalšie záležitosti, ako napríklad, ak máte na webovej stránke z jedného produktu viaceré značky, tak povedzme, že ak vy máte aj svoju vlastnú značku, tak môžete zákazníkovi odporučiť niečo z vášho portfólia, kde máte lepšiu maržu a podobné záležitosti, hej, čiže to sú záležitosti, to sú už potom automatizácie, ktoré sa dajú nastavovať priamo na webovej stránke. No a veľmi v rýchlosti ešte by som prešiel nejaké prípadové štúdie. Určite by som vás chcel motivovať v tom, že e-mail marketing a celkovo tento databázovo orientovaný marketing je super implementovať do vášho biznisu či už hĺbkovejšie, alebo
určite s tým začať, ak nie ste nejak extra rozbehnutí, pretože za pomerne rozumné investície sa dá vygenerovať naozaj veľmi krásne peniaze, kedy klientom generujeme často krát 10, krát 20, krát 30, hej, voči investícii, ktorú do toho dávajú. A samozrejme záleží od segmentu. Máme klientov, ktorí sú v B2Bčku a tam sú krát nenormálne sumy, hej, ktoré voči investícii vlastne im generujeme. Čiže samozrejme, nedá sa to úplne generalizovať a ja stále hovorím, keď sa ma klient opýta, že či im vieme pomôcť, tak moja odpoveď je áno, vieme pomôcť. Jediné, na čo nemám vešteckú gulu, ako bude vaša aktuálna databáza reagovať v úvode, ale 98% klientov, s ktorými začneme spoluprácu a potom následne na mesačnej báze s nimi spolupracujeme, dokážeme im delivernúť viac, ako do toho investujú, výrazne viac za veľmi dobrých vlastne štatistík, čiže primárne v rámci nejakých tých rowsiek alebo PNOčka, čiže toto máme naozaj ako veľmi pekné čísla v tomto smere a sme dosť sebavedomí, že dokážeme tie výsledky doručiť. O to viac, odkedy viac omnichannel-ovo ešte uvažujeme, čiže zapájame do tých procesov nielen email marketing, ale aj ďalšie kanály. Máme tu na e-shopy. Všetky tieto e-shopy, ktoré tu uvidíte, sú na Sambe. Povedzme napríklad tento s veľmi peknými výsledkami v segmente výživových doplnkov, alebo tento v segmente B2B, ktorý, teda respektíve v B2B segmente, ale konkrétne ide teda o produkty pre tatérov alebo celkovo také tie permanentné make-upy, čiže aj nejaké to skrášľovanie a tak ďalej. Tam máme naozaj že brutálne čísla, brutálne ROAS pri naozaj krásnych tržbách a veľmi nízkom PNO s regulárnym rastom databázy a samozrejme vôbec nie je problém to riešiť aj vo viacerých krajinách zároveň, čiže tiež veľmi pekná inšpirácia. Ďalšia, je to viacjazyčná prípadovka, kedy naozaj opäť v takom tom, nazvem to, že fashion segmente alebo v takom tom segmente tenisiek, topánok, opäť veľmi pekné výsledky sa dajú doručiť. No a aj v podstate nejaké také tie nišovejšie segmenty alebo segmenty, kde ľudia nenakupujú možno až tak často, tak sa tam dá naozaj pekné výsledky doručiť a pracovať s tým. No a toto je nejaký setlist našich klientov, no a v zásade to máte aj nejaký kontakt na mňa. V prípade, že by ste ma chceli osloviť, môžete si ma vyhľadať na LinkedIne alebo si môžete zapísať telefónne číslo, prípadne e-mail. Prípadne si môžete pozrieť našu webovú stránku ink.media a ak by ste s niečím potrebovali pomoc, tak pokojne sa ozvite. My so Sambou kolaborujeme už dlhé roky, sme na Slovensku možno jediný alebo možno jeden z mála partnerov, ktorí sú aj vyškolení do tohto túlu a veľmi radi vám pomôžeme aj s rôznymi implementáciami alebo veľmi radi poradíme, čo sa týka týchto záležitostí a to isté aj v Čechách. Hej, nakoľko už máme pobočku aj v Čechách, tak vieme tieto veci zastrešovať, takže v akomkoľvek a s akýmkoľvek problémom sa nás môžete obrátiť. No a to je všetko za mňa. Dobře, tak jo, tak děkuji moc krát za představení té obecné, řekněme, problematiky. I děkuji moc krát za pozornost. Teď aktuálně vlastně z naší strany je to vlastně úvodní webinář do té problematiky. V okamžiku, kdy, řekněme, budeme vidět, že to je zájem, tak můžeme se potom bavit o tom, že bychom ukázali jako reálné casey, jak vlastně vytvořit přesně ty funkcionality a propojit Sambu třeba s ostatními systémama přes různé systémy, které zmiňoval pan Jacák, jako NATN a podobně. A děkujeme za pozornost a budeme se těšit, že se uvidíme v některých z dalších pokračování této série webinářové.
Děkuji moc krát a nashledanou.